Takže čau čau, vítajte na ďalšom videu, dobre, už druhom, až druhom, testovacom viac menej, s komentárom z Risponet Side 2. No, toto je asi tretí pokus, sa to snažím nahrávať. Pri prvých dvoch zlyhal mikrofón, pri úplne prvom dokonca neviem čo, proste seklo hru. A teraz to už hádam ide. No, hádam nejakú normálnu bitku. Toto je tam moc intenzívne, takže tam nepôjdeme. Skúsime ísť na Spec Ops Training Camp, čo to spraví. Takže rýchlo sa teraz skúsim spavnúť na vesmírnu loď, čo to spraví, nikdy som to ešte neskúšal. Jo, a som na nej a skoro som zhorel. Výborne. To som nikdy predtým neskúšal, je to úplne super. Yes. Dokonalo. Ideme sa biť. Až tu vidím, tu na nejaké pohyby. Oh, môžeš, náš, nebo... Climbing, kde nie moja favorizovaná aktivita, tu bol nejaký typeniak. Tam je. Ale už nič z neho. Takže ideme ďalej. Takže FPS momentálne 50, okolo 50, dá sa povedať, pod 50 to je teraz, tých 49. Ale stále solidné, program Bandicam o mnoho lepšie ako Fraps, môžem iba odporučiť. Na. Máme tu snajpera. On je slepý ako patron. A ide z dola? Čo? Kde? Nevidím ho. Dúfam, že nedostajem hneď pecku, ako sa tu na trochu vytočím. O, úžasné, dostávam pecky. A tu je, ja som slepý. Pošlem mu tam pozdrav. Máme mimo, dobre. Možno nie ani tak mimo, ako... bezúčelne. No. Celkom dobrá bitka, nečakal som, že to bude... Oj, tu je typeňak, Poriti. Nenávidím toto, keď stojím tam, kde stať môžem a zrazu ma to šmykne dole. Úplne od veci. Ale absolútne. Nevidím ho. Som tu sám, idem sa radšej stiahnuť. Jeden. Druhá, o. Oh. To čo je, hej? To čo bolo? Nefunguje mi miny, mám to vlastne ako prebindované. Fú, dobre. No to bol jeden big fail. Chvíľočku. Nie, vojskej binding. Míli, oh, infantry to bude ono. Mili, ja tým mám prázdne. Fú. Čím sa bijem? Nee. Nemôžem ani tým. Čiže asi iba X-kom. Dobre. Môže byť. Ako tak, skúsme pokračovať. Let's go, boys. Let's go. No, I'll fuck you up. I swear, fuck you up. Zase mám 0 HP. Výborne. Pokiaľ ide o zabugovanosť, tak Planet Side je veľmi veľký hit. Už ma tu nejaký čurák snajpuje, ale samozrejme, že ho nevidím. Oh. Dostal. Stovka, žiadny bonus, nič. Scheiße, man. Kde je ten hajzel? Na skale není. To tam je. Tam je niekto, ale sem sa pohybuje. Niekto staticky, ideme ďalej. Som tu trochu dosť odkrytý. Nevadí, dokázal som to.
Teraz pocítite sílu Vanu Suverenity. Teraz pocítite našu sílu modernej technológie a vašich zastaralých telerepublických mozgov. Kurva, tu je hneď spawn room. Sorry. Nechcel som povedať, čo som povedal. Ale použil som to. To sa nemá cerba. Hej, ne. Tam je, tam je. Prepáčte, že som nekomentoval, potreboval sa koncentrovať. Ďalší nie je náš. Nie je náš hráč. O, počkaj, počkaj, to nemôžem znova zabrať. To je dobré, to je veľmi zle. Dostal som ani hit, to je úspech. Niekde tu pobehuje ďalší, ten infiltrátor tu je. Čurák jeden posekaný. To môžeš dávať, to čo bolo? Jedným hitom celý štít a ešte aj život, no yes. Milujem toto. Díky bro. Áááá, obranený ho hajzli z karavy. Musný, a to bude ťažké. No my skúsim to obehnúť odzadu a uvidíme, čo sa stane. Niekoho tu nenaspotujem, asi treba spôl granát. Nič, jasné. To som mohol čakať, že to takto nadrbem. To som mohol čakať. No, takže takto zatiaľ, ako sa to hrá. Je to dobré, je to v pohode. Čakal som, že na to tak chytí, keďže moc na MMO veci nie som. Radšej mám príbeh. Ale... Skapte mi svine pomalé. Čo sa viete iba pretvoriť do neviditeľného módu a potom zneužíva takýchto noobov ako som ja. Ale ja si dám štít a viem sa. Oj, to čo je? Chcem trochu vykempiť, no nevadí. Začal to hrám bohužiaľ sám, mal som na to spolužiaka, ten sa na to vysral. Keďže začal hrať Star Wars. The Old Republic. Niekde červený komodor. Výborne. Díky bro. Máš to u mňa. Takom dobrý camp position. Dostal som to teraz zase ja. Môj teamwork je už raz, bože, úžasný. No, pozri ako rýchlo, pozri ako rýchlo. Ešte dostane aj strik. Nie z vína, ale z nábojov. Nakúpi, už mám mino. 300 nábojov som mino. Kde? Fuck, sorry ti. Náboj, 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 náboj. Yeah. To sme dokázali a ideme niekde. Takže ideme na Crossroads Watchtower. Vyzerá to tam dosť tak, že zaludnenie. Samozrejme sa hneď depojím na strachu. Chcem sa mi podarí niečo vytrolovať. Tréningové a budá disciplína, aj keď sa vrseky a mater v tom. Výborne. O, no tak toto som fakt dosral. Ale pomohol štít. Ale som v strede. Môžem ísť nejaké checkpointy. Ale to by som napríklad musel zvýšiť. Lebo nejaký nižšie. Už mne, už ho nesou, už ho odnášejí. Kde je? Had jeden sprostý, slepý, takisto ako ja. No to letí. To bude kamikadze. Vysoký level.
No. Chłopci, nie chcę was obmedzić, ale jesteście słabi. Rozmyślam, że dam coś w torku. Na to seriem. A co normalny z wysokim seriem, kiedy... Za jeden kilometr farm nie stoi. Jeszcze mam połku zasobniku, to mi drży mnie, trzeba wyklidować. Tak ten to była lupa, neslepi. Kámo, kere, ten nevedel ani, ktorá bije. Dobre, ja toto už nezvládnem. Nehadí, snaha bola. Mrkvožrout, to bude nejaký náš. Čech, Slovan. Posekaný obmedzenec. Kde je heavy? Kde ho vidíš? Hore! Treba riešiť. Fuck, to čo je? Kde bol ten tank? Odkaz tam zjavil. Však tam bol kopec. Wow. Dobre, on. Medic. Ani si ma nevšimne, samozrejme. Díky, Level Master. Si zabil Level Master. No ale vieš čo? No ale vieš čo? Keď ťa nájdu, až ťa nájdu, ťa sejmu. Dobre. Kde si ty tanker? Fakt tam hore bol tank. To si musíš robiť celé. Tam hore je stále debil. Fakt tam hore je tank. Kde? No ty počkaj, ešte naložím C4 na prdel. Bude to vidieť, nikdy sa narodil. Možno aj nie. Bol celkom dobrý nap. Ježiš, nešmíka sa ako to. Asi mne asi naložia, mne mám taký pocit momentálne. Kde je kto? No toto sú bugy! Dostal. A už sa stiahol možno vec. Ha, dostal, čo si zaslúžil, jú, stalo to za to. Stálo to za to. World hit. World hit. Ako sa to hovorí? World hit. Nie world hit, ale world hit. Dobre. Tam sa mi to nepáči, idem inde. Vôbec sa mi to nepáči. Crown. Ježiš, to je pod crownom, no to sa bude vyzerať. Ak tu budú nejaké lagy, tak sa ospravedlňujem, ale toto má problém zvládnuť hocijaký kom, nielen tento. Nie to ešte tento. To vyzerá v pohode. Hej! One shot kill, brother. Brother. One shot kill, brother. No, what I mean. Čakám nejakého snipera z hora. Také obmedze nejaká. Mal rád noc? Oj, fuck, toto je dobré. Lepí si ako patrón. Ani nič sa nestalo, kto stýla asi? Kde je sniper nejaký? To už je veľmi zle. No. Ja mám rád tieto intenzívne bitky. Keďže... Neviem z ktorej strany kde. Tankom je to prakticky nedosiahnuteľné sa tam vôbec nejako dostať. A ten prekliatý most, kde som zomrel. Ide k medic, ide ku mne medic. Možno si ma všimne pre trochu šťastia. Wow! Tak toto by som čakal. Dobrý medic. Rýchly medic.
Niekedy si ma oživil a už ťa nemôžem ochraniť. Že mám podľa zasnou prdelov. Tu je poriť sniperová hovna z toho. Toto čo je? Juhu, tankujem, tankujem, tam ich bolo, nedali sa ani spotnúť. Očkal som spod tlačidlo, ale nič z toho. Takže, stále pozdrav. Ani z neho nič. Čím to je, čím to je, že keď nakrúcaš video, tak ti nejde. Neviem čo ešte. Inde. Preč z tohto sveta krovnáckého. Nemá to tú cenu. Tu je to nič. Nič. Impact site. To by mohol byť pre nás ten numerý tiež bot. No nič. No takže zrejme posledná časť. Dneskajšieho akosi nakrúcania. Blá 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 blá. Klimbing klimbing. Pred tým veľkým updateom sa dali vyklimbovať prakticky všetky pozície, ktoré, všetky cestičky, ktoré mali túto textúru. Textúru rovnej zeme, dá sa povedať. Teraz to už není možné sa nedostane tam, kde vybehneš. Sa proste šmikne. A, už som povyššie. Výborne. Ja som stále hovoril, že sa to dá. Netreba sa zdávať. Aj toto sa dá. Joj, ako čisto. No a pôjdeme na to zhora. Uvidíme, či sa nájdeme nejaké dobré miestečko na spotovanie, alebo niečo také. Tam si vlastne mohol dať aj infiltrátora, aby som vám mohol ukázať, aký nepoužiteľný je 12 scope. Je to absolútne useless. Sa vám to ukážem, keď sa znova respawnem. Ja mám veľkú ďalku, no to som ešte neskúšal takto strieľať. Asi aj takého veľké prd trafím. Dobre, koniec bolo srandy. Mosquito tu na trochu posurplujeme, výborne. Výborne, výborne. Čo je? No to je pucko, že sa rozpadol na molekuly. Trt, to je ono. To je on. To je ten bastard, co zabil Willyho. Dannyho, či jak sa volal ten typek z mafie. No, dám sa ďalej a uvidíte, aký je nepoužiteľný ten scope. Takže záchodná sniperka. No. Záchodná sniperka. Move that sandy up, I said. Move that sandy up. I can't move, because I want to move the sandy up, and I can't spawn near this. Wow, som mal dobrý. No teraz si predstavte, že sniper hore a on nás vidí. No a vy si tam zamierite. Všetci tam strieľajú a vy vidíte veľké kulové. Absolútne kulové. Možno keby bolo ešte náhradné, tak niečo, ale tu. Bez šance. Dole tam to už je náš turet. Dole s kaskou má to fakt perfektný zoom, preto si vidíte, že tam pohľadu ani nevidno. A obťaľ to úplne pohodlne môžem... môžem snajpovať. Wow! Što to jest? To je prejekagy takého psa? To je zdiežo zvieža. Kurva ješ. Podmiňte slečno. Kurva sa nežíka. No, odtiaľ to by to už mohlo ísť, ale samo to bude stať smiešné, ale už to je príliš blízko. Čo robí tento puckoš? Už to je moc blízko. Od tej pozície ešte nie, ale... Tu sa aj tak stále nikto nezobrazuje. To, čo sa zobrazuje im, sa nezobrazuje mne. Čiže musím ísť ešte bližšie. Ak pôjdem ešte 10 metrov bližšie, tak to už budem v úplnom lese.
ale v úplnom lese. Absolútne mega lese. Cčko je ich. Nič tam nevidím, stále tam nič nevidím. Isto tam pobehuje aspoň 100 červených panákov, ale proste mne ho hra... Nezobra si. Jeden. No vytrca. To tvoja smrť, ak sa vytrčíš. No nič z toho. Treba nejakého stojaceho typka tohto... Oh, nie. Stojte aspoň niekto, aspoň raz. Dobre sa to robí, keď sú nejakí Bambi snajpri, ako hovorí pán Franky. Ako keď Bambi snajpri stoja za stromom a stoja. A stále stoja, až pokiaľ nezdochnú, tým, že im napálite dve rany do hlavy. No. Ako hovorím, toto už je blízko. Už sú pravdepodobne všetci hore, takže žiadna snajperská akcia. Ak nejakú zachytím, tak mu tu ešte dám. Ale to by bolo zatiaľ všetko. Pozdravujem policajca z Forum. Dúfam, že sa niekedy s vami zahrám. Ne, hezli. Aj na inom serveri. Takže ja chodím iba na tento kobalt. A ten, ako viete, alebo ako ešte vidieť, není nejako obsedený československou skupinou. Takže ahoj. Čau.